Čaute priateľe Rotwins, tu je Ariadna, takže opäť po dlhom čase robím jedno video a dneska to bude taká krátka ukážka toho, čo mám dneska na obed, lebo si myslím, že to môže byť inšpiratívne pre mnohých ľudí, ktorí chcú jesť zdravšie a nevedia, ako čo si vybrať, ako čo skombinovať, alebo aké rôzne možnosti existujú. Tak začnem iba tým, že odporúčam každému najprv zájsť na lokálne trhovisko alebo na nejaký trh alebo na svoju záhradku, ak máte od svojich známych, a kúpiť si alebo pozbierať sezónne lokálne plodiny, ovoci a zeleninu, ktoré teraz rastú, a je toho skutočne veľa, lebo je leto a sezóna všetkých možných plodov. Napríklad dnes ráno som si na trhu kúpila uhorky, paradajky, mrkvu, cibuľu, hrášok, broskyne, melóny a mnoho rôznych iných vecí. No a dneska niečo z toho spapám aj na obed. Takže poďme sa pozrieť na to, čo tu máme. Dneska budem papať na obed takúto misočku, tu mám pripravenú na cestu, lebo idem cestovať mimo Košic. A mám tu krásne paradajky, svieže, čerstvé, dozreté, voňavé a chutné. Potom tu mám uhorky, redkvičky krásne od babičky, a ja papám aj s takouto stonkou, teda s korienkom, nedávam si ho preč, lebo mám pocit, že v ňom je veľa živina uchovaných, ako tá redkvička ťahala tie živiny z pôdy. Máme tu nejakú papriku a tu na dole sú uhorky, cibuľka nakrájana, trošku to je pokorenené čiernym korením. Ďalej tu mám krásne domáce mrkvy, skutočne domáce, domáci šalát, a tu na, pozrite sa, čo to tu máme, tempeh. Neviem, či poznáte tempeh, ale to je taký krásny výrobok zo soje a z takej jedlej plesne. Môj kamarát ho vyrába, takže stále mi nejak dodáva. Ak by niekto z vás chcel tempeh ochutnať a máte ho radi, tak sa ozvite na náš e-mail a vieme vás prepojiť s tým našim kamarátom, ktorý pri Košiciach býva a dodáva tempeh. Tak po domácky ho vyrába, takže skutočne výživná potravina, plná proteínov, plná toho, čo potrebujeme na miesto mliečných výrobkov a mesa. Je to vlastne zo soje, ale tá soja tým, že už je takto istým spôsobom spracovaná v tom tempehu s tou plesňou, myslím, že fermentovaná, ale nie som si teraz úplne istá, aký tam je proces, tak sa stáva oveľa jedlejšou a straviteľnejšou pre telo ako obyčajne uvarená soja. Takže to je moja dnešná kombinácia. Asi 200 gramov tempehu, možno že aj nezjem celý, uvidím, s touto nakrájanou zeleninou, ako ste si mohli pred chvíľou pozrieť. Takže takto nejak sa môžete napríklad naobedovať. To je môj obed, svieži a plný živín. Takže dúfam, že sa vám to trošku páčilo a vidíme sa opäť na budúce pri nejakom ďalšom videjku. Pa, pa!